Staršinov vyhráva tento súboj, nahadzuje na zadnú časť mantinelu na Kuskina. Kuskin vyhadzuje doprava pred Zimina. Zimin na krídle už prešiel pred našu bránku. Vynikajúca situácia a gól! Majorov v 28. sekunde stretnutia dáva prvý gól Sovietskeho zväzu. Bol úplne voľný. Mantinelli, puk stále ho má na svojej palíci. Firsov láka na seba niekoho, prihráva na druhú stranu, na obrancu Zajceva. Ten vypálil, ale našťastie. Neobsadili ešte Davidov cíli. Zurila hlídá prostor před svou vlastní brankou a před brankou leží na Zimin. Pozor, Staršinov má kotou přihrávka na levou stranu na Majorova. U Majorova je Havel přitisk sovětského hráče nahrazení, ještě přihrávka před branku. Pozor, Davidov cílí, Davidov vystřelil, Zurila připraven, v pokleku vyhodil kotou do rohu kluziště. Další nápor sovětského mužstva, to je lavina, která se řítí na naší branku. V rohu kluziště opět Majorov za naší brankou, otočkou kličkou se vrací zpátky. Pozor, přihrávka na Zimina, Zimin sám se Zurilou a výborně Zurila. Teď měli se Kulovovi střela na naší branku a teď máme příležitost. Nedomanský breakem na sovětskou branku, vystřelil vedle Brankova, který se objevil před naší brankou. Ještě, že Zurila včas zasáhl a přijel mu tam ještě na pomoc. A teď náš break. Jarda Jiříka má tam Hrbatého, přihraj to, vystřelil. Příliš velký úhel to. Majorov dáva na Davidova, tomu však uchádza náš Hejma, prudko pálí a odrazený puk sa nedostáva. Dostal prihrávku Firsove, veľmi nebezpečný technický hráč. Teraz Obrátko sa uvoľnil, dáva na Ragulina pred voľného Polupanova. Čo robíte, chlapi? Formováva k novému útoku. Ragulin vyjadzuje na Polupanova. Polupanov si vyberá Firsova, ktorý prešiel na krídlo, prudká strela a ako muku zachytil za potlesku divákov. Niekto vypáli. 2 strely sme vyslali a 1 bola ozaj dobrá. Teraz ide dopredu. Nedomanský má výhodnú pozíciu, dáva na Holíka, Holík strieľa. Joj! To bolo krásne. Teraz ešte raz Holík. Kľúčka strelba, opäť vyráža tento Konovalec. Pre nás v nevýhodnejšej pozícii, pretože sa musíme prebiť do obranného pásma. Golonka vybojal, puk dáva na Jiříka. Jiřík už je v útočnom pásmu, už je v rohu klziska. Ševčík čaká, ale Dáko nie je veľmi pripravený. Teraz Horešovského strela. Gól! Horešovského strelu tečoval Ševčík do úhlu. A proč Ragulin brání po přerušení hry našemu Holíkovi? Holík už je v bezpečné vzdálenosti od sovětského brankáře Konovalenka. Tak nové boli v obraném pásu. Dáva späť na modrú čaru Machačovi, Machač by už mal prihrať, čaká, až si rozostávajú. Teraz dáva na Masopusta, Masopust strieľa do hradbitiel, bože, však už to musel vidieť. A teraz ide Staršinov v samostatnej akcii, našťastie padá cez Machača a tak to nič nie je. Dvaja hráči už sa vracajú, dostávame stále ešte v útoku. Holík na ľavej strane prechádza, či Ševčík nahráva, dobrány gól! Hejma! Búrlivý potlesk utíchol. Môžem vám povedať, že Hejma zaznačil v 17. minúte 40. Puk sa dostáva však černý, po černom ešte Havel strieľa. Gól! Havel na 3-1 v 18. minúte 6. sekunde. To bola gulometná palba, zo 3 strely, 1 za druhou. Konovalenko vyrážal, ale pri tej tretej už bol bezmocný. To bolo z bezprostrednej blízkosti prudko. 3-1 vedie Československo na 10.